94901. A chápeš, o čom sa vlastne jedná? Chrenová sídlisko moje. Dajú sa tu vidieť veci, ktoré sú chore more. Aj tak je to pre mňa číslo 1. Chrenová 94901. Vidím, jak tu love zagres. Drža chlapcov pri siskoch, druhý zác. Pracujú poctivo, legál aj ilegál. Je nás tu už veľa, toto už nepomôže ani katová sekera. Prichádza tá pravá repová éra, hlasná ako výkrik spoza panela. Dá sa tu vidieť chlapcov sa premávať, zarábať, dealovať, márovať, čorovať. Aj toto všetko dá sa tu sledovať. Policajné auta, kriminálka, civlečoky, kým ti dojebu tie pekné chvíle slobody, krasy, plnej tu kasy. Dajú sa tu vidieť dolamané sanky, dojebané hanky. Dávam rap bez prestávky, už 13 do mňa hudba vdýchla. Práve na sídlisku 94901. Nemá meno z ulic, ulice sú vo mne. Nedokazuj si tu nič, ak nie si kruhu, ináč veľmi ľahko zhoríš jak sviečka. Ak hráč, páček, plechát, stavbar, na naštevovanejšie miesta tunak. Domy sa zateplujú, príbehy sa opakujú, moju osobu tieto veci neskutočne utešujú. Ako skúsenosť na seba nadvezujú prítomnosť, opisujú minulosť, vykresľujú chlapci budúcnosti tu budujú. Vykopnuté dvere, očíhaný terén, nepomôžu mreže. Neznámy páchateľ v novinách večer urobil lúpež, do šašketky keše. Nie som žiadny darebák, ani panák z panela. Som sídliskový chlapec, vychovaný spoza panela. Na ulici od rána do večera, toto nie je záhada, čo sa tu nadeje. Doba ide veľmi rýchlo pred, situácia hlasí Mayday. Pozerám z okna, čekujem ľudí, vidím ako veľa duší blúdi, smerujú rovno do zahuby. Chrenová 3, práve počúvaš tu hudbu z Nitry. Nielen Klokočina, ale aj Chrenová. Sídlisko jak sídlisko, odkaz odo mňa, odkaz odo mňa, odkaz odo mňa, odkaz odo mňa.